Minulý týždeň zasiahla nielen turčiansky, ale aj slovenský futbalový svet veľmi smutná správa. Do futbalového neba odišla legenda. Navždy odišiel František Karko, bývalý futbalový kanonier s reprezentačnými skúsenosťami. Unikátnym a rekordným spôsobom sa medzi významných československých reprezentantov zapísal v roku 1971, keď ako 27-ročný útočník v kvalifikačnom stretnutí Fínsko-Československo vystriedal Františka Veselého a behom svojich prvých 15 reprezentačných minút vsietil 2 góly. Krátko na tomu bol odmenou reprezentačný zápas v Brazílii na legendárnom štadióne Maracana v Rio de Janeiro. František Karko ukončil futbalovú kariéru ako 36-ročný a potom pôsobil ako tréner. Trénoval strojárne Martin, Bardejov, Ružomberok, Český Třinec, Turčianske Teplice, Michalovce či Žiar nad Hronom. V roku 2013 mu Martinskou radnicou bolo udelené čestné uznanie za celoživotný prínos pre šport. Srdce tohto vynikajúceho futbalistu a skvelého človeka navždy dotlklo vo veku 78 rokov. Zaspomínajte si spolu s nami na túto veľkú futbalovú osobnosť vďaka medailónu z dielne Petra Janíka. Pán futbalista, česť vašej pamiatke. Futbalom som začínal v Krvanoch nad Dunajom ako 14-ročný chlapec a potom po 4 rokoch, keď som dokončil ako futbalové umenie tam, v Komárne, tak som išiel na vojnu. Do Brna som odišiel a tam som začal hrávať potom. Takže mali sme jeden zápas tam, taký v Brne, na vojsku s vojakmi, ktorí sa dívali na to, že do ako môže. A ja som tam vynikal tiež. Tak som hral som potom. Ten tréner Kolský prišiel za mňou v Brne na druhý deň. A mi hovorí, že či by som nechcel ísť ku ní ako do Zoreše Brna. Kto by nechcel ísť? Prvá liga to bola. No a tak ma zobral tam. Dali mi také možnosti, ktoré by som nebol mal možná nikde. Lebo dali mi možnosť toho, že ja som mohol som hrať, nemusel som chodiť do kasáreň a mohol som hrať vonku, normálne medzi hráčmi ligovými a ja som sa mal veľmi dobre na vojne. Takže to boli také možnosti vtedy, že on to vybavil, ten Kolský, vybavil všetko od a po z a zobral ma hneď na štadión a to som bol necelý rok. Som tam bol a potom som bol ešte ako hráč v Brne. Ten prvý rok ešte som nebol taký, bol som trošku vyúkaný, ale už ten ďalší rok, čo ma zobral, tak tam som už hral aj ligu, prvú ligu. Z Brna ja som prišiel po roku do Martina, ale predtým bol som tu na jednom zápase, ktorý bol skúšobný, to boli Topolčany. Tak celkom sa mi to vydarilo. Topolčani nemali asi až také dobré mužstvo. Takže potom som sa vrátil späť do Brna. Do Brna som sa vrátil späť. No a po 2 týždňoch prišiel za mňa odtiaľto jeden chlapík, ktorý ma zobral ako sem do Martina. No a tu v Martine som začal hrávať fotbal. Celkom sa nám darilo, mali sme tu dobré mužstvo. Mali sme pomerne takých hráčov, ktorí boli fakt na úrovni. Ja som prišiel do takého mužstva, do Martina, kde boli hráči, sme rovnakí boli. Neboli sme, ja neviem, jeden, že by sa na druhého vyvyšoval. To sa tu nestalo. Počas mojej doby aspoň nie. V Martine som sa oženil, tu som mal manželku odtiaľto. Tréner Jankech sa dozvedel o mne ako o futbalistovi. Tak Jankech prišiel sem do Martina, prišli sa pozrieť na mňa, že aký som a tak jedno.
jeden zápas. Ja som ho dohral, tak ma zobrali hneď po zápase do Čínca. Hrali sme tam prvú ligu v Čínci a hrali sme to veľmi dobre. Dostali sme sa do prvej ligy hneď z druhej ligy, ako som prišiel tam. A potom po druhej lige sme postúpili hneď do prvej ligy. A prvá liga nám vyšla mimoriadne dobre. Pokiaľ som ja tam bol 3,5 roka, vtedy bola prvá liga. Dostal som sa do národného mužstva a ja som bol v Kravanoch nad Dunajom. Tam som išiel, práve boli prázdniny. Ja som išiel tam domov aj s manželkou a s deckom. No a potom prišiel mi odkaz, ale to cez poštu. To nebolo tak ako dneska, že telefonujeme. Cez poštu mi prišiel odkaz, že mám ísť okamžite do Prahy, lebo že mám, dostal som sa do národného mužstva. No tak potom prišli z Čínca, prišli sem do Komárna, prišli autom pre mňa, no a zobrali ma okamžite tam do Prahy. No tak tam potom som išiel do národného mužstva, odohrali sme jeden priateľský zápas v Prahe. No a tam sa mi darilo tiež. No a tak potom sme išli do tých Helsink. No a Helsinky boli krásne, všetko dobre, OK. Aj to bola jedna veľká chyba, že ma nedali hrať od začiatku. Lebo to helsinské mužstvo bolo dobré veľmi, ale ja neviem prečo ma nepostavil vtedy Laco Kačani. A Laco Kačani mi hovorí, že budeš hrať druhý polčas. No a ja som hral, potom v druhom polčase som hral 14 minút. No a dal som tie dva góly historické. A tým pádom som sa dostal potom do národného mužstva, do Brazílie. Do Brazílie. V Brazílii tam tiež odohrali sme prípravný zápas s jedným mužstvom, už sa nepamätám na to, aký mužstvo to bolo. Ale odohrali sme ten zápas, tam som dal dva góly. A potom on mi hovorí, že Pierko, ideš hrať od začiatku. Prišli sme na štadión a oni postavili iné mužstvo. Nie mňa. No tak som potom, odohral som tam koľko, polčas, druhý polčas. Keď som prišli na Marakánu, Marakána to je obrovské miesto. Tam, kde málo kto sa dostáva, hoci bolo tam 65 tisíc ľudí. No a tí ľudia nám fandili. Nepandili Brazílii, zaujímavé bolo, ale fandili nám v zápase. No a potom sme sa snažili aj my, lebo aj od nás bolo najlepšie mužstvo, tak to musím povedať tak. Veľmi dobre sme hrali ten zápas. A by som povedal, že keby som bol hral možno zo začiatku odtiaľ, tam, v Brazílii, tak by som bol aj, dal gól aj tam. Lebo išiel som na bránka, ja som bol rýchly. Si môžem povedať, že toľko sa mi darilo, čo Brazílčanom. Nehral len Pelé z toho mužstva, a ináč ostatné všetko hrali tí, čo tam hrávali za národné mužstvo stále roky. Napríklad Felix Brankár. To bol vynikajúci brankár a išiel som sám na ňo. On nás valil na zem na 8 metrov od brány. Jasná záležitosť bola, že mala to byť penalta, jedenáska. Na jedenásku neodpískal rozhodca, takže sme nekopali jedenásku. No a potom ten druhý polčas sa mi darilo tiež. No a hral som tam dobre a tí hráči, ktorí tam boli, to bolo všetko z reprezentácie Brazílie. To neboli nejaké bečkári. No ale potom sme odišli odtiaľ, už potom po zápase. No a vtedy sa mi aj ospravedlnil tréner, že aby som sa nehneval, lebo
On rátal s tým, že budem celý zápas hrať a ja som hral poločas. Rio de Janeiro je krásne mesto. No a tam sme ešte odohrali potom ešte jeden zápas prípravný. No a odišli sme potom domov na druhý deň. Ale boli sme tam 12 dní krásnych, to musím povedať, že veľmi dobre tam bolo. A boli tam z Česka, boli tam takí ľudia, ktorí ušli z Česka. Tak tí chodili za nami, ja som sa s nimi skamarátil, no a chodili za mňou stále a že aby som ostal tam, hovorím, že tam tu môžem ostať. To nie je také jednoduché, tak tam ostať. No a tak potom dali mi aj nejaké veci, dali mi, pre manželku dali zlatú reťazku tu, takže toto sa skončilo. Potom sme išli, už potom domov na druhý deň. Bo odohral som v reprezentácii len 3 zápasy, som potom nemohol hrať, lebo som sa zranil v cinci. Mal som ťažký úraz na koleno a zlomil som si kľúčnú kosť. Asi po pol roku to koleno sa mi dalo do poriadku. Primár Gál, tu Martine, mi dal koleno do poriadku a potom som začal hrať znovu v Čínci. V Čínci som... darilo sa mi. A to, že sa mi darilo, to bola možná aj záležitosť tých hráčov, s ktorými som hral. Lebo ja som hral na hrote, bol som hroťák a ja som tam hral. A keď mi dávali dobré lobby, tak to bolo tak, že dával som ja góly. No, tie góly to boli fakt krásne. Hrali sme proti takým mužstvám ako, ja neviem, Slovan Bratislava. To bola liga všetko. Bratislava, Slovan, Inter, Trnava, tie mužstvá z Prahy. Takže tam to bolo mimoriadne dobré. Lenže ja som manželku, sa jednalo o manželku moju. Mali sme dieťa, maličké, tak sme sa museli zobrať sem do Martina. No a tak tu som potom odohral moje, neviem, 8 rokov ďalších. Lebo už ja som s Martina som neodišiel už. Dobrá vec, že oni sem prišli, Jožo Huďka a títo mladí, a začali hrať. A hrali vynikajúco oni. Jožo Huďka to bol môj postrach. No, ale boli potom, prišli aj iní lepší hráči, ako som bol ja. Ale ďalšia vec bola tá, že ja som potom začal trénovať. Začal som trénovať, ale ešte nie ako tréner, lebo ja som bol len asistent trénera. No a tak som chodil potom v Bratislave, som chodil na školu. Telovýchovnú školu. No a tak tam som chodil 3 roky a potom som začal trénovať už ja sám. Že som prvý rok trénovania môjho bolo Bardejové. Ináč to bolo vynikajúce mužstvo tam. Dali sme dokopy veľmi dobré mužstvo. Mladých chlapcov, takých, ktorí fakt vedeli hrať fotbal, 16, 17, 20 ročný, 25 ročný. No tak som tam som potom, bol by som tam ostal, hral som 3 roky tam a bol by som tam ostal, lenže manželka už nechcela, aby som tam bol. Tak som sa vrátil sem domov. Lebo tam odtiaľ každý týždeň som chodil raz domov. To nebola jednoduchá záležitosť. No ale bolo mi tam dobre, bo boli tam dobrí hráči. A boli tam dobrí ľudia, ktorí fandili mi ako trénerovi. No a tam som potom tie 3 roky som odbil. Mladým chlapcom chcem odkázať, pokiaľ nebudú chcieť oni hrať, tak ináč sa nedostanú vyššie. Oni musia sa dostať hore, aby tam odovzdávali svoje
výkony a také veci, ktoré majú v sebe. Lebo keď to nebudú, tak potom koniec filma.